V tomto období už zrejme máme po tej najväčšej zime. Naozaj, aký zdroj vykurovania používate? Musím povedať, že na viacerých miestach Slovenska stále vyhráva kúrenie pevným palivom. Nie každý však zrejme vie, že aby to bolo naozaj efektívne, mal by v prvom rade dobre fungovať aj komín. Mnohé domácnosti pritom používajú ešte tie pôvodné, murované. Našťastie, ako sa hovorí, na každú dieru sa záplata nájde. A tak je už dnes možné vďaka inováciám výraznejšie zvýšiť účinnosť aj pri tých najstarších komínoch. Ak by ste ešte i vymenili radiátory za podlahové vykurovanie, domáci rozpočet to pri prevádzke veľmi milo poteší. Dnes mám preto pre vás technológie, ktoré dokážu všetko zabezpečiť aj pri starších domoch. Podľa niektorých oficiálnych prieskumov až takmer 200 000 domácností na Slovensku stále vykuruje svoje príbytky tuhým palivom. Samozrejme, nešlo by to bez fungujúceho komína, no nie vždy je naozaj fungujúci a bezpečný. V posledných 3 rokoch vzrastol dopyt po spotrebičoch na pevné palivo o viac ako 50%. Stále aj u nás sa používajú ešte mnohé staré spotrebiče a práve tie bude treba podľa nových nariadení a noriem vymeniť za nové, moderné. No ľudia zabúdajú na to, že ešte pred akoukoľvek výmenou či montážou nového spotrebiča je dobré si komín vyvložkovať, aby sa nielen zvýšila kvalita ťahu komína, ale aj jeho bezpečnosť. Potvrdzuje to aj naše 40-ročné skúsenosti v komore. Pokiaľ vám totiž nevyvložkovaný komín začne horieť od usadeného dechtu, kedy vzniká teplota až 1200 stupňov Celzia, vtedy môže to narušiť spojivo muriva v komíne, alebo sa teplota prenesie na drevené časti krovu a vzniká tak požiar. Pri vyvložkovanom komíne sa to nestane. Technológie však už dávnejšie pomáhajú aj v tomto smere. Práve rúry z nehrdzavejúcej ocele sú zrejme najvhodnejším riešením na zvýšenie bezpečnosti a výkonnosti komína. Aby ich však bolo možné do komína dostať, treba im často pripraviť správny otvor, no a k tomu slúžia špeciálne frézy. Ide o zariadenie, ktoré kruživým pohybom vďaka kalenej a cementovanej reťazi odoberá šetrný materiál z tehly obrusovaním. Vytvára tak manipulačný kruhový priestor pre montáž rúr z nehrdzavejúcej ocele. Na začiatku procesu sa upevní konzola na komíne, no a fréza sa spustí nadol. Vždy sa teda odoberá materiál od spodu nahor a celý proces reguluje človek priamo na navijaku. Takto dokážeme vyfrezovať kruhové otvory až do veľkosti priemeru 24 cm. Samostatné rúry môžu mať pritom priemer od 150 až do 200 mm v závislosti od toho, aký prietok vzduchu a ťah potrebuje vykurovací zdroj. Nehrdzavejúca oceľ pritom priniesla do tejto oblasti viaceré technologické výhody. Okrem toho, že sa nehrdzavejúca oceľ aj rýchlejšie zohreje, má tvar rúry a teda kruhový tvar, no a práve v porovnaní so štvorcovým tvarom, tak prispieva k lepšiemu ťahu komína. Tento materiál pritom v kvalitnejšom vyhotovení odolá teplotám až 1100 stupňov Celzia. No a zároveň túto teplotu neprenáša na murivo. A výhodou je aj to, že ani vonkajšia vlhkosť sa vyvložkovaním viac neprenáša na vnútorné murivo, ktoré práve vďaka vlhkosti degraduje. No nepochybne najväčším prínosom vyvložkovania je bezpečnosť objektu pred vyhorením. Pri zoptimalizovaní fungovania zdroja kúrenia práve vyvložkovaním by sa malo myslieť aj na optimalizáciu vykurovacích telies v miestnostiach. V mnohých domácnostiach sú pritom zaužívané radiátory, no čas ukázal, že efektívnejšie funguje podlahové vykurovanie, zvlášť ak je v tandeme s tepelným čerpadlom. Aj keď neustále sa vedú polemiky o tom, čo viac výrypra k dome, či radiátory alebo podlahové kúrenie, jedna vlastnosť je pri podlahovke bezkonkurenčná. Ani radiátory nedokážu zabezpečiť taký tepelný komfort ako podlahové vykurovanie vzhľadom na teplotu vody pre ohrev. Kým pri radiátoroch ju potrebujete dostať na 50 stupňov Celzia, možno aj viac stupňov, pri podlahovke často neprekročíte 35 stupňov Celzia. Samozrejme platí, čím je voda teplejšia, tým je pri výrobe drahšia. Ako sa však k podlahovému vykurovaniu dostať tam, kde stavebník síce zaizoloval podlahu, no vo výslednej fáze zvolil, možno aj kvôli počiatočným obstarávacím nákladom, radiátory. Pre moderné technológie nič neriešiteľné, aj tu sa k slovu dostáva frézovanie. Pre mnohých ľudí to síce môže znieť prekvapivo, no stále môžu mať podlahové vykurovanie, aj keď už majú zaliatu zaizolovanú podlahu. Špecifickou technológiou im totiž do ich podlahy vyfrézujeme drážky pre rúrky podlahového vykurovania. Je pritom jedno, či je podlaha z cementobetónového poteru alebo z anhydridu.
Výkonné frézy sa tak zahryznú do materiálu v podlahe ako do masla a postupne tvarujú drážky s hĺbkou 2 cm v tvare akoby ulity slimáka. Materiál sa pritom neustále odsáva priemyselným vysávačom, čo výrazne minimalizuje prachové nečistoty. Potom, ako sú takto miestnosti nafrézované, osadíme vykurovacie rúrky s priemerom 16 a hrúbkou stien 1,5 mm. Ich vnútorný priemer je pritom taký istý ako pri rúrkach 17 na 2 mm. Veľmi dôležité je však to, že dodržujeme rozostup zhruba 12 cm, čo dáva používateľom možnosť lepšej regulácie tepelného komfortu a nižšie náklady na prevádzku. Samozrejmosťou je to, že po inštalácii rúrok prichádza na rad tlaková skúška. A na záver, keď je všetko v poriadku, sa drážky zalievajú nivelačnou zmesou. Po tomto procese sa už môže namontovať podlahová krytina. Stará múdrosť hovorí, dvakrát meraj a raz strihaj. Aj stavbu a jej vykurovanie si teda treba poriadne premyslieť. No technológie dnes našťastie prinášajú pomoc aj tým, ktorí si veci premysleli až po ich realizácii. Frézovanie komínov, či dokonca aj podlahového vykurovania má však veľký význam aj pri rekonštrukciách starších domov, ktoré tak nepochybne získajú úplne iný rozmer komfortu a nákladov pri prevádzke vykurovania.